Ako vyťažiť z pasového bagra maximum? Odpoveď je jednoduchá, správne príslušenstvo. Dnes si povieme niečo o vrtacej hlave ATC 150. Vrtacia hlava ATC 150 je ideálnym riešením pre tých, ktorí hľadajú spoľahlivý a výkonný nástroj na vrtanie aj v náročných podmienkach. Vďaka silnému hydromotoru s planetovou redukčnou prevodovkou zvládne aj ťažké úlohy bez problémov. Ponúka presné nastavenie otáčok, takže ju jednoducho prispôsobíte rôznym druhom pôdy. Navyše systém je navrhnutý tak, aby výmena nástrojov bola rýchla a jednoduchá, čo výrazne šetrí čas a zvyšuje efektivitu práce. Použiť ju môžete s rôznymi nástrojmi. Od klasických vrtákov cez zemné vrtáky, vhodné napríklad na stĺpy alebo ploty, až po frezovacie nástroje ako fréza na pne. Je to skvelé riešenie pre stavebníkov, záhradníkov aj krajinárov. Moje meno je Martin Krajňák a ďakujem, že ste si video pozreli až do konca. Ak sa vám páčilo, budeme radi za like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.